Vyťažím, ale ja si nedovolím povedať raz. Ste optimistický? Myslíte, že to lepšie ako naposledy? Ja verím, že vyťazí spravodlivosť, že to dopadne rakom a budú odsúdení. Ste prípadne pripravení aj na to, že zaznie, že ich súd oslobodzuje? Sme, ale pôjdeme ďalej. Odvoláme znova. Aj tak to ešte pôjde ďalej, lebo ak sa neodvoláme, neodvolajú sa oni tak. Možno, že s akými pocitmi prichádzate na to dnešné pojednávanie, na ktorom by teda už mal padnúť aj rozsudok, možno čo očakávate? Tak dúfam, že to bude iný rozsudok, ako bol v prípade v 2020 roku, takže uvidíme. Ja zatiaľ nemám teda žiadne veľké očakávania, pretože očakávania vzniknú prinášať sklamanie a zlú náladu, ale pevne verím teda jednoducho, že tá spravodlivosť víťazí, či to bude dnes, alebo to bude inokedy. Sme v nejakom procese a takéto rozsudky sa proste nekonajú zo dňa na deň, ale treba na to čas. Mhm. Zatiaľ tu nevidíme rodičov Jána Kuciaka ani mamu Martiny Kušnírovej. Možno máte vy informácie, či sa dostavia na toto dnešné pojednávanie? Keď sa pozriete teraz smerom tým, tak akurát prichádzajú rodičia a pani Kušnírová je v zápche, takže tá príde trošku neskôr, ale Kuciakovci sú asi 15 metrov vedľa nás. Nevšimol som si, ďakujem pekne. Díky. Lebo sme stali v kolóne na diaľnici. Za akými pocitmi prichádzate a čo očakávate možno? Bojím sa, že budem dneska zase plakať aj jak predtým. Neviem. Obavy veľké. Dúfajme, že spravodlivosť víťazí. Neviem. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Podľa paragrafu 144 odsek 2 trestného zákona s použitím paragrafu 42 odsek 1 a paragrafu 41 odsek 2 trestného zákona s prihliadnutím na paragraf 36 písmene J trestného zákona a paragraf 38 odsek 2 odsek 3 trestného zákona na súhrný trest odňatia slobody vo výmere 25 rokov.
Obžalovaný Marian Kočner, narodený 17.5.1963 v Litovskom Mikuláši. Miesto bydliska Bratislava, Nové Mesto, adresa na doručovanie Bratislava Krasťová. Podľa paragrafu 285 písmeno C trestného poriadku sa oslobodí spod obžaloby prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry. Pán Kucek, môžeme na chvíľočku? Na chvíľočku. Nejakú reakciu? Jedný je to, keď to absolútne nechápam. Žižová, odsúdená, Kočner nevinný. Tak si to urobte sami. Vy to ako berete? Jednoducho povedané, fuj našemu súdnictvu. Nič viacej. Deti nám zabijú a... Pardon, zahýrať. Čo to objednal? Ona bola sprostrovateľka. Nič, hamba. Hovorilo, že odteraz by sa mala tá... Nie len s prelepenými očami, ale aj so sluchatkami na ušok. Kušnírová, či pani Kuciaková, veľké sklamanie. Odvolať sa odvoláme. Necháme to tak určite. Podobný rozsudok ako v septembri 2020. Mafiánsky štát! No, čas sa mi k tomu nejak vyjadruje, keď asi som mal fakt väčšie očakávanie, ako som si, ako som mal mať. Odsúdenie Žužovej je podľa mňa to, čo malo prísť v prípade Kočnera a jeho oslobodenie. Je vlastne pokračovanie cesty, ktorú tento proces ešte bude nasledovať. Ja si myslím, že nie sme na konci a ten celý ten výsledok na konci môže byť iný, ako sme počuli dnes. Ja fakt verím v to, že sa to ukončí tak, ako myslím si, že mnohí ľudia dúfajú teda spravodlivým odsúdením všetkých objednávateľov vraždy a mafie. Ja som to hovoril. Vy ste to vnímali, keď ste počuli tie slova teda. Za vraždu oslobodený! No, boli to hrozne. A ste už stihli s rodičmi možno hovoriť? Nie, ja ich teraz nechcem ich ani vôbec sa s nimi rozprávať o tom. Oni si musia tú bolesť a hnev proste odžiť teraz sami. A po nejakej chvíli alebo po nejakých pár minútach sa určite budeme rozprávať, ale toto je... Pre každého z nás je to ťažké, pre nich je to mimoriadne ťažké. Potrebujeme čas na to. Ďakujem. Je po rozsudku Helena Žužová 25, Marian Kočner oslobodený. Ako to beriete? Tak aj keď sme pracovali aj s tou možnosťou, s tým variantom, že by
bol odsúdený, alebo bola odsúdená iba Alena Žužová a že by Marian Kočner mohol byť oslobodený aj v tomto prípade, alebo aj na tomto pojednávaní, tak jednoducho ťažko sa to akceptuje. Hlavne keď si čítaš a konfrontuješ svojich kolegov a známych s tým, čo odznelo v záverečných rečiach prokurátorov a už ti to v mozok jednoducho celé berie ako hotovú vec, že tam už jednoducho nemôže existovať možnosť, že by sa z toho Kočner dostal. A takisto to je aj s tým, keď počuješ na jednej strane záverečnú, alebo teda rozsudok predsedničky súdu, ktorá hovorí, že Žužová, ktorá jej Kočner prispieval na domácnosť a na bežný život mesačnými splátkami, má teraz niekde vytiahnuť 100 000 na objednávku vraždy prokurátora, 50 000 na vraždu Jana Kuciaka, ďalších 10 000 navyše a ja neviem čo všetko, 1000 eur za na nákup zbraní. Je to čudné, hej? Že o tom Andruškovi vieme, že to bol predajca pice a nejaký podvodník z Komárna. Tento človek jednoducho nemal ani žiaden záujem, ani dôvod objednávať si Janovu vraždu. Už to, že aspoň tá Žužová sa tam do toho... Pán Kočner, čo hovoríte na rozsudok? Pán Kočner, dokumentujete rozsudok? Čo hovoríte na verdikt súdu, pán Kočner? Ideme. Pán Kracina, krátka reakcia. Ďakujem pekne, bez vyjadrenia. Dostali ste 8 rokov, čo hovoríte na to? Ďakujeme pekne za priestor, nebudeme sa vyjadrovať. Čo ste takýto rozsudok? Myslím, že som to dosť jasne vyjadril, nebudem sa vyjadrovať. Ďakujeme. Prepačte. Ťažko povedať, či sme prekvapení, podľa môjho názoru ideme krok po krok. Miestami sme dneska počúvali vlastne to isté rozhodnutie, ktoré sme si tu vypočuli v roku 2020, 3. septembra. Ale je tu určitá zmena, počuli sme odsudzujúce rozhodnutie proti Alene Žužovej, takže tá situácia sa zmenila z pohľadu hľadania spravodlivosti pre Jana Martin Vrčom. Vy veríte tomu, čo povedal vlastne súd, že Alena Žužová si pripravovala a objednávala vraždy bez vedenia na jeho počúvanie? Nie, ale musíme si počkať na rozhodnutie, respektíve na dôvody rozhodnutia, kto nám to dovysvetlí. Mala Alena Žužová prostriedky, aby takúto vraždu vykonala a vôbec objednala kapacity na to? Buďme trpezliví. Počkáme si na rozhodnutie súdu, aby sme si prečítali, aby sme sa oboznámili s výsledkami dokazovania a tak, ako to chápe senát, ktorý oslobodil Mariana Kočnera. Pán Kmina, ktorý argument súdu vás najviac prekvapil? No, má ťažko si vybrať. Ako ja sa zložujem s tým, že sme si tu vypočuli niečo, čo už raz odznelo a z toho, čo odznelo, tak v miere, aké som bol schopný to nejako chápať, lebo naozaj treba povedať, že miestami to bolo veľmi nesúrode, však si to počuli aj vy, tak môžem povedať len toľko, že prvostupňový súd
viacero, alebo možno aj všetky pochybenia z toho pôvodného konania zopakoval, niektoré ešte prehlbil. Naozaj nebudem sa vyjadrovať k tomu podrobnejšie, preto aby som nenarušil účel trestného konania v tejto fáze. Počkáme si na písomné vyhotovenie a detailne sa k tomu vyjadrime v písomných dôvodoch odvolania. Potom sa k tomu môžem vyjadriť aj detailnejšie verejne. Na teraz to odôvodnenie, ktoré odznelo, nepochybne nebolo kompletné, lebo to je na stručné odôvodnenie ústne, takže ani moje vyjadrenie by nebolo kompletné. Súd povedal, že bolo málo dôkazov, vám sa nezdáte, že nepribudli? S týmto konštatovaním sa samozrejme nestotožňujem. Počuli sme, čo sa pre mňa nachádza, myslím to, aby sme počuli, čo sa tam nachádza, ako sa to vysvetlí. Je za vás to ešte prostor prísť niečím novým? Určite áno. My sme dali do tejto veci všetci, aj prokuratúra, aj my, a dosť energie, dáme do toho ďalšiu energiu a nekončíme. Čo je konkrétne? Ťažko teraz byť konkrétny, pretože je tam niekoľko tisíc SMS správ medzi obžalovanými, ktoré znova vybejeme, znova sa týmito budeme zaoberať. Troška sa nám uľahčila situácia v tom, že Alena Žižová bola uznaná za vinnú, takže môžeme začať aj na tomto ustávať ten budúci postup pri preukazovaní viny na reálne počne. Asi sa nedá čakať, že by pani Žužová začala svedčiť proti pánu Kočnerovi? Musíme si premysliť, čo to znamená, že nedostala do života alebo 25 rokov. Musíme si vyhodnotiť dôvody súdu, ktoré viedli súd k takémuto záveru, že tam nie sú splnené podmienky na doživotný trest. Najvyšší súd to vrátil vtedy prvý raz, očakávate, že to robia aj druhýkrát? Ťažko povedať. Uvidíme, ako bude zôvodné rozhodnutie. My sme pripravení opäť do tejto energie, aby sme pripravili dôvody, ktoré by mal najvyšší súd prebrať súčasne s preskúmaním rozhodnutia súdu prvého stupňa na základe dôvodov prokurátora, lebo všetci veľmi dobre vieme, že tie naše oprávnenia nie sú celkom také, aby sme my mohli sami podávať odvolanie v prípade, ak bol obžalovaný oslobodený spod obžaloby. Mal by možno odobrať aj Senátu, teda dátu inému Senátu, ten najvyšší súd? My sme to navrhli v tom pôvodnom konaní, alebo teda pri tom prvom konaní pred najvyšším súdom Slovenskej republiky. Najvyšší súd nebol toho názoru, že je to potrebné spraviť. Čo hovoríte na ten rozsudok? Dobre, pán advokát, tak možno prvé pocity vášho klienta? Nestihli sme vôbec ako pocity si povedať, každopádne vnímame rozsudok ako oslobodzujúci, bude odvolacie konanie, takže sme zdržanliví, ale jednoznačne tvrdíme, že dôkazy sú v jeho prospech. To, že to už druhýkrát takto dopadlo? Tak je to výsledok dôkazov, na ktoré sme upozorňovali vopred, že tá dôkazná situácia je slabá, že prokurátor obišiel mnohé fakty, to sme jednoznačne povedali a napriek tomu mediálnemu tlaku, kedy dokonca prokuratúra si aj v televízii Teatri vykolikovala extrémne nevydaný priestor, dokonca je to v rozpore s Európskym dohovorom o ochrane ľudských práv, aby sa takýmto spôsobom prokurátori vyjadrovali, ešte väčší priestor dostal spolupracovník poškodeného alebo poškodených, kde misinterpretoval dôkazy. A napriek tomu bolo celkom jednoznačne dneska skonštatované, že tie dôkazy takto nestačia. Zároveň bolo povedané, že ak by boli dôkazy hodnotené spôsobom, ako to vyžaduje prokuratúra a ako sa to dožadoval spolumocnenec poškodených aj v médiách, tak by hrozili skutočne negatívne následky na spravodlivosti v prípade cielených odsúdení. Čo hovoríte na rozhodnutie?